je mafia v tomto zmysle pre nás hlavne sú to naozaj reprezentanti a mnohí ľudia tých opozičných strán a s nimi spojení, ktorí reprezentujú ten systém, kvázi, ktorý sme tu naozaj mali našich ľudí. A to, to nebol normálny systém, to bol mafiánsky systém, kde sa naozaj ovplyňovali vyšetrovania, kde dneska vieme o prípadoch, kde boli zapletení kľúčoví ľudia či z policajného zboru, alebo z mnohých štátnych organizácií politického života. Veď dnes vieme, ak sú obžalovaní, obvinení niektorí bývalí ministri, alebo naozaj kľúčoví funkcionári rôznych inštitúcií, policajného zboru, mnohí z nich, 21 ľudí je už odsudených právoplatne a ďalší sú v rôznych kauzách, o ktorých sa dennodenne dozvedáme. Takže pre nás títo ľudia, tieto strany reprezentujú ten systém mafiánsky, s ktorým my, aj myslím si, že aj väčšina občanov Slovenskej republiky nechce do budúcna spolupracovať.